Ahoj! V tomto videu to bude 14 zaujímavostí o psoch, ktoré si možno nevedel. Prvá zaujímavosť je, že najpopulárnejšie psie plemená sú labradorský retriever, zlatý retriever, nemecký ovčiak, beagle a jazvečík. Druhá zaujímavosť je, že najrýchlejšie psie plemeno psa na svete je anglický chrt, ktorý dokáže bežať rýchlosťou až 65 km za hodinu. Tretia zaujímavosť je, že psi sú šampiónmi v rôznorodosti. Dnes už máme vďaka chovu a kríženiu obrovskú škálu psov, od malinkej čivavy až po nemeckú dogu. A tieto psy plemena majú rôzne farby, veľkosti, fyzické schopnosti a niektoré sa už ani vôbec nepodobajú. Predpokladá sa, že na svete existuje viac ako 400 plemien psov a tento počet sa stále zväčšuje. Žiadny iný cicavec nemá toľko rôznych plemien ako práve pes. Ďalšia zaujímavosť je, že čuchových receptorov majú psi 125 až 300 miliónov, zatiaľ čo človek len 5 miliónov. Práve preto sa psi pri výbere potravy spoliehajú viac na čuch. Rovnako aj čuchová časť mozgu je u psa až 40 krát väčšia v prepočte k celkovej veľkosti než u ľudí. Ďalšia zaujímavosť je, že šteniatka sa rodia hluché, slepé a bez zubov. Takže keď sa narodia, sú viac menej bezbranné. Šteniatka otvárajú oči cca 10. až 14. deň po narodení. Psi majú 28 liečných zubov a neskôr 42 trvalých. Ďalšia zaujímavosť, a táto je podľa mňa fakt zaujímavá, je, že psi, rovnako ako aj ľudia, majú výnimočný otlačok. Na identifikáciu ľudí slúžia otlačky prstov. Identifikovať sa však takto dajú aj naši štvornohí miláčikovia. Postačí otlačok ňufáka. Takisto ako aj u ľudí, aj tu platí, že neexistujú dva psy s rovnakým otlačkom ňufáka. Ďalšia zaujímavosť je, že je vedecky dokázané, že hladkanie psa dokáže viditeľne znížiť krvný tlak, odstrániť stres a zlepšiť náladu. Takže choď hneď teraz pohľadkať svojho psíka, pomáha to aj tebe. Všimol si, že keď tvoj pes spí, tak sa všelijako prehádzuje, behá labkami, vrtí chvostom alebo dokonca aj vydáva zvuky? Je to preto, lebo aj psom sa sníva. Vedci tvrdia, že v ich spánku sa odrážajú všetky udalosti, ktoré zažijú počas dňa. Ďalšia zaujímavosť je, že psí pot sa vylučuje cez vankúšiky na labkách, teda konkrétne cez potné žľazy umiestnené medzi chodidlovými vankúšikmi. Teraz to budú také kratšie zaujímavosti. Psi majú dokonalejší čuch než chuť. Psi majú približne 1700 chuťových pohárikov, pričom človek ich má okolo 9000. Dospelý pes má 42 zubov. Majú dvakrát toľko svalov, ktoré im slúžia na pohyb uší než ľudia. Psie plemeno Basset nevie plávať.